Už nebudete musieť nosiť všetky tie nástroje, stačí vám tento karbidový značkovač. Reže obkladačky na stenu aj podlahu, má hrot z karbidu wolframu, ktorý je ostrý a odolný voči opotrebeniu. Vydrží dlho na značenie, rezanie a kreslenie línií. Keby to existovalo už pred pár rokmi, rezačka sklady bola zastaraná. Pozrite sa na tento karbidový značkovač, jednoliatý dizajn, hrot zo zliatiny karbidu wolframu. Vhodný na obkladačky, sklo, mramor a keramiku, rezanie skla alebo keramiky je veľmi jednoduché. Slúži aj na značenie a kreslenie línií. Je ľahko použiteľný a veľmi prenosný. Majstri vedia, že malú dlaždicu bez nástroja rukami nerozlomí. Pozrite sa na tento karbidový značkovač, jeho hrot je z tvrdého karbidu wolframu, ostrý a hladký na značenie. Reže obkladačky aj sklo. Viac funkcií v jednom nástroji, malý, praktický a ľahko prenosný. Nezmeškajte ju, kliknite na odkaz a nakúpte teraz.